Čo by som chcel od vás, jak sme sa tu minule rozprávali, jak sa tu budovali tie odbory, jak sa učilo na tej starej škole. Naša škola bola podstatne ako druhá, najstaršia. Tá škola sa krásne rozvíjala. Postupne pribúdalo počty žiakov. Ročník predo mnou už boli 2 triedy. Skončila bohužiaľ len 1. My sme boli 3 triedy. Skončili len 2. Bolo štúdium tvrdé. Výkresy sa kreslili koľko. Podstatne viacej som ich nakreslil tu ako na vysokej škole. Dostávali sme tvrdé základy. Ružička, keď učil stroje, tak ja som spravil z toho skúšku na vysokej. Od Slavíka, technológia, tam bolo veľká spústa. Potom učilo sa aj v sobotu, takže bolo času dosť. Len taký príklad poviem, že technológia teraz je. No, vtedy bola technológia celé 4 ročníky, ale už vo 4. ročníku sa pridala výrobné konštrukcie. Výroba nástrojov, všetkého druhu. Od rezných nástrojov, postup formy a tak ďalej. To sme aj kreslili všetko. My sme končili diplomovou prácou, obhajobou. Mali sme prax v maturke, robilo sa všetko na pauzáky, ručne, bolo to pracné. Keď som prišiel, nebolo ešte taká technika, že by sa dalo kresliť. Počítače prišli podstatne neskôr. A vtedy tí učitelia pendlovali? Áno. Bol problém s rozvrhom veľmi ťažký, lebo nedalo sa zabrániť tomu, aby človek zostal na jednej škole. Áno, pretože mal také zloženie predmetov, že musel pendlovať. Ale žiaci tí zostávali. Žiaci boli tam, žiaci chodili len na dielne. Na to mali prestávku 1 hodinu, čiže z rozvrhu 1 hodinu strátil, keď išiel hore alebo dole išiel učiť. Koľko ste mali asi žiakov, keď boli ešte tie staré 2 budovy? 400, 450 možno, ale viem presne, že v tých najlepších časoch sme mávali okolo 650 žiakov. Vy, keď ste boli ako žiak, žiaci boli odkiaľ, tak jak teraz, že okolie Mijavy a Záhorie väčšinou? Aj z Moravy, z Veľkej nad Veličkou, z Javorníka a tak, až po Veselí. Ja, to bolo ešte Československo vlastne. Áno, tedy odtiaľ boli. A učilo sa po Slovensku? Nemali problémy s tým. A teraz si predstavte, že ubytovaní boli, ktorý sa to nazýval Kermanov dom lásky. Teraz je to dolu pri Tehelni. Detský domov. Odtiaľ oni chodili hore do školy. Každý deň. Cez celú Mijavu. Tam hociakého počasia. Ale naspäť to už bolo veselo. Tam už boli mijavské dievčence, takže bolo veselo a mnoho ich skončilo tak, že sa aj nakoniec tu ostali a teda zobrali si mijavčanky. Mijavci a dochádzajúci bola 1 trieda a potom internatisti bola 2 trieda. Vy ste mávali telesnú výchovu? Áno. Ako žiak, keď ste bol? Áno, áno. A kde ste chodili na telesnú? Pri tom starom internáte je Telocvičňa. Tam nejaké colnica? Áno, my sme mali potom toho dosť, tieto tu aj Telocvičňa bola tu. Chodilo sa na plaváreň. Mijavská Premyslovka bola zdrojom športovcov, fotbalisti, volejbalisti, basketbalisti, turisti. A vy ste mi spomínal minule, keď sme sa rozprávali o tých CNCčkách. To bolo začiatkom 90. rokov, tak tá škola mala tú iniciatívu aj v tom, že v podstate konečne sa začalo robiť nové vyučovacie odbory tak, že nešli z vrchu od ministerstva, čo sa stále len vymýšľalo, ale toto, čo sa tu nás spravili priemyslovky, nové učebné odbory pre dievčatá, čo sme mali, technické informácie služby, pretože v okolí Mijavy nie je dostatok stredných škôl pre dievčatá. Z toho sa vychádzalo. Počítalo sa s tým, že zapojila sa ženy do procesu či už strojárskeho, stavárskeho, elektrotechnického, že budú mať základné znalosti. No a teraz je vlastne z toho logistika s tým, že toho vošla výpočtovka celá. Odbor mechatronika sa robila. Na to sme boli len 4 školy. To bola naša škola, Kysecké Nové Mesto, Martin a Spiská Nová Ves. Od začiatku sa stanovili základné pedagogické dokumenty, ktoré my sme spravili a sa to rozpracovalo až na tematické plány a pustilo sa do výuky 1. ročník. Po skončení 1. ročníka sa zišli učitelia z jednotlivých predmetov a prehodnotilo sa všetko. Ďalší školský rok prváci išli už s týmito poznatkami novými. Ja si pamätám takto, keď sa aj technický liceum zavádzal. 5 škôl bolo. Áno. A tiež takto sa potom robilo, spravili sa plány. Tu už prišli tie nové predmety a k tomu samozrejme aj zapojenie výpočtovej techniky do toho. Vybudovala sa učebňa hydrauliky a pneumatiky, učebňa robotiky, elektroučebne na podstatne vyššej úrovni a učebňa automatizácie. Učebňa CNC strojov. Rakúska mašina, čo tu bola, to nebola stroj, ktorý bol určený na vyučovanie, ale to bol normálne z výrobnej rady, len najmenší. Chlap prišiel, ukázal mi to, mašina išla, hotovo. To sa spravilo tak. Prvé, čo bolo, tak vyučujúci nemčiny. Tu máte, je to odborná nemčina, takže ťažko prekladali, ale keďže oni už vedeli tie základné slova z našeho, tak si to vedeli sa doptípiť. Išiel som k mašine, spravil som prvý program.
No tak keď som si to pustil, môj zážitok prvý bol, tak pravda, tak nástroj pôjde k obrobku, G0, však čo, ja to teraz spustím blok po bloku, áno, a náhle trest po červenom tlačítku, všetky rýchlo posuny prerobil na pracovné posuny, aby som vedel vôbec, jak to chodí. Áno, sám som sa musel naučiť zostaviť ten stroj, nájsť nulové body, ako sa to robí, korekcie nástrojov, všetko sám si vyskúšať. Poprosil som tu vyučujúcich dielňach, ktorí by pripravili určité malé prípravky, ktorými sa podarilo prepočítať korekcie nástrojov. No a v čom je prvá výhoda? Tým, že sa otvoril tento nový učebný odbor, v podstate my sme dávali všetky výsledky na ministerstvo a páni nemali s tým žiadnu robotu. Tak sa odkleplo. Každý školský rok dostali všetky tieto 4 školy 2 milióny na vybavenie, lebo to sa bez toho nedalo učiť. Druhý rok 2 milióny, tretí rok 2 milióny, štvrtý rok prišla reorganizácia krajov, západoslovenský skončil, rozdelili sa 8 krajov a bolo po 2 miliónoch. Takže tie už sa nám nedostali, ale zase sa robili odborné takéto práce, Sočka napríklad podobne, ale robili aj učitelia. Napríklad ja už som bol na dôchodku, som napísal 2 učebnice z tohoto. Ja som učil len toto, takže to bolo tých 6-8 hodín. Ja som robil na metodickom centre v Bratislave. A túto otázku som im ponúkol, teda, že by som napísal učebnicu prvú na programovanie CNC frézok. Žiaci ju dostali, pretože koľko sme si objednali, tak metodické centrum vytlačilo. A zrejme to bolo dobre, pretože prvýkrát som robil kurz pre učiteľov. No, ľudia to nevedeli. Nemali ani stroje, ani nič. No ale keď to programovali, to robili na počítači, nie? Na nejakom simulačnom programe najprv sa naučili. To sa písalo. To vtedy ešte nebol simulačný program. Vtedy sme to písali až potom neskôr, keď sme dostali nový program, ktorý som doniesol z Nemecka. Ale mal pre sebou výkres. Na tom výkrese si naznačil dráhu, kade pôjde, označil jednotlivé body a programoval jednotlivé dráhy. Neskôr, keď sme dostali túto mašinu, tak pre ňu sme dostali aj CAD systém. Veľmi jednoduchý, veľmi šikovný. Tam už bolo možné na počítači zobrazovať dráhu dvojrozmerne, teda, alebo pri frezovaní sme už mali aj trojrozmerne. To znamená, že videl všetko. Keď sa robili zadania, tak výsledkom zadania bolo, že on musel skopírovať, priložiť zadaniu kópiu toho vyrobeného výrobku v reze, lebo ako to sa tam už dalo všetko spraviť. Tam už sa programovalo podstatne jednoduchšie. To som bol na školení v Drážďanoch 3 týždne na toto, lebo v podstate asi prvý som dotlačil tento systém MTS, matematične techničný software, na Slovensku. Češi to už používali čiastočne. Dodávateľ bol z Brna, ktorý aj nám prvé programy poslal. Programy boli zakódované, hardwareový kľúč, tak aby sa neukradlo, tak to sme museli rozobrať počítače, tamto skovať donútra, aby to nezmizlo, ale nemali sme ich dosť. A tú mašinu ste vyzohnal? Odniekal? Toto bola dohoda všetkých tých priemysloviek, ktoré v tom boli zapojené, okrem Martina, pretože Martin bol veľmi dobre vybavený. Od nich sme dostali potom tento stroj. Inžinier Gičínsky dostal Festo na pneumatiku, 10 panelov všetkého, čo je považujem za vynikajúci, pretože to bolo v ktorom asi roku? V tých 90 rokoch. A potom dostal aj ten robot, čo tu myslím stále je. Hydrauliku tam už mal jeden panel, lebo viac toho nebolo, ale v tom čase Festo to bola asi jediná špičková firma v Európe. V Brne na výstavách to boli oni číslo 1. Do Brna sa chodilo celé vlaky. My sme ešte normálne objednali vlak a sa išlo do Brna. A keď som sem došiel, ja som tu učil hlavné líceum, však bol 2 triedy v ročníku vtedy. No. My sme vtedy chodili na ten IVEX do Brna. To bolo počítače, jak software, áno, to hardware. Už... Každý druhý rok bývalo Kofax v Bratislave na Inchebe, potom to všetko padlo. Veľtri mali svoj význam. Tam sa ukazovala špička. No vy keď ste chodili ako žiak na priemyslovku, do vás učil matiku? Ja učil Sadlon z počiatku, to nebol bohvieš, ale v 3. ročníku prišiel Jarok už. No a ten bol prísnejší? A ten bol meter, ale nevyhovoval. Ja som si ho obľúbil. Potom ste boli ako kolegovia? Áno. Vy máte akú vysokú školu? Strojnickú fakultu Vysokej školy technickej v Košiciach. Vy keď ste išli na vysokú školu, aké vám dali základy tá priemyselná škola? Hlavou zadnou. Ja som skočil na červený, bez nejakých problémov. A keď ste chodili do školy ako žiak na priemyslovku, mali ste nejakých tam učiteľov, že niekto tam bol Postrach, alebo niekto bol obľúbený učiteľ? Postrach bol, sme mu hovorili Franta Ružička, on sa volal Jaroslav Ružička. On bol tvrdý. Prvý výkaz, ktorý sa doniesol, to boli napájanie čiar. To sa robilo vyťahovátkami, tam nebol ani pera sme nemali tie s tým drotíkom. Donesme výkresy hotové. Prvé takto chytil tie výkresy, tak a buchol takto. Čo vytrčalo, to chytil a rozškodal.
Potom to otočil naopak, o 10 stupňov buchol, čo bolo mimo, vyťahol, roztrhal. Žiak musel prerobiť znova? Samozrejme. Synečku, formát. Takto mal krásne nakreslené. Skrz formátom musel opravovať. On bol odkiaľ, ten učiteľ? Z Veselý. Bol tvrdý na nás, ale vždycky som mal jednotku, dvojku. On vedel, on tak strašil trochu. Zadania, keď nám dával, to sme museli chodiť po bytoch. Ja som napríklad dostal ústredné kúrenie v dome navrhnúť, na uhlie. Stráty prepočítať, všetko to sme museli robiť, vedieť, že takéto veci. Koľko vás bolo v triede? Skončili sme, v mojej triede bolo 22, to bola Bčka, a Ačka končilo, tam bolo 27, to boli tí dochádzajúci a domáci, tých vydržalo viacej. Aj nejaké dievčence boli v ročníku? Áno, v mojej triede neboli ani jedna, ale v druhej boli 6 v tom čase. A nejaký obľúbený učiteľ? Slavík. On čo učil? Ten ma učil výrobné konštrukcie, to bol kľudný chlap. On bol odkiaľ? Tiež Veselý. Však oni povedali, že prešli dvakrát na rovníku Zeme kulu, čo cestovali z Veselí na Mijavu. Každý deň? Či... Každý deň. Každý deň, áno. No, to chodili vlakom. Premyslovka bola hore. Takže oni prešli len dokola, alebo chodili cez fabriku. My sme chodili aj žiaci do fabriky na obedy. Tak toto bol taký môj vzor, Slavík. My sme mali 4 hodiny kreslenia týždenne. Teória bola zvlášť, 4 hodiny sa kreslilo. Boli ste rozdelení na skupiny? Na odborné predmety ako teória nie, ale na tie cvičenia sa boli rozdelení na dve. Tam sa normálne spievalo. Po obede to bolo, my sme spievali moravské pesničky, také, my sme boli taká spevová trieda. Lebo to boli akože internatisti, záhoráci. Ja som sa podľa neho tak riadil napríklad a čo som učil mojich žiakov, tak ja som mal dobré triedy, môžem povedať. Prvú triedu, ktorú som dostal, keď ja som ich dostal vo 4. ročníku, to boli lumpy. To bola hrúza tam v tej triede učiť. Ale spomínali nám na dobru, keď sa stretneme. Chodívate na stretávky, ako čo ste ako učiteľ? Volajú ma často. Vo vlaku mám jedného strojvedúceho. On mi hovorí, pani Hide, viete čo? Všetko, čo som potreboval do praxe, všetko mi tá škola dala. Preto som mal 42 alebo 43 rokov a hovoril, dochádzal som do roboty a dostal som výbornú ponuku. Našiel som vaše zošity na povale, čo sme nás učili metalografu v prvoročníku, čo ste nám dávali zabrať riadne z tohoto. Viete čo, len som bol prvý, čo tam všetko ja viem. No, tuto mám tie žiak v autobuse, išiel z Bratislavy. Zo skúšky, áno. A čo to bolo? Náradie. Ťažká skúška. A ako sa vezme? A čo ste dostali? 1. No tak potom asi bola dobre, toto hovorí. Viete, zobral som váš zošit, čo sme sa učili, celé náradie. Prešiel som si od začiatku do konca. Však my sme toho viacej na tej vysokej škole ani nebrali. No áno, lebo ste učili ste čo viacej ako ja. Ja som mal normálne vysokoškolskú učebnicu, iné učebnice nebolo. Tie obrázky si musel nakresliť, teda na ten, kedy ani fólie neboli. Keď ste sem chodili ako žiak, mali ste tu nejakú kapelu študentskú? Že? Áno, dobrú. Ja som hral bez saxofón aj husle. A v tej dobe, ak vy ste chodili na premyslovke ako žiak, vtedy už bývali Stužkové? Áno. To boli takto. Napríklad, keď z toho Huhenského hradišťa prišli, tak normálne my sme tuto hrali a bývali také večierky. Dobre.